nový domov pre ukrajinskú rodinu. Koľko ste na Slovensku? Ako dlho? Ja som 4 roky a manžel rok dozadu prišiel. By mal byť obklopený prírodou. Čo budeme hľadať pre vás? No tak hľadáme ako rodinný domček, trojizbový, s pozemkom takým, že aby mali sme takú malú záhradu. Koľko do toho chcete investovať? Spolu s hypotekárnym úverom 250 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.